Veľmi ľutujem, pán farár, ale o chvíľu budete musieť prežiť ešte jednu maličkú nepríjemnosť. Ešte jednu? Žiadali sme od vás zda už priveľa? Pochybujem, či by ste vy mali veľkú radosť, keby vás v noci niekto zobudil, požiadal o návštevu ťažko chorému a potom v aute pritlačil k rebrám revolver, zakázal vám pohnúť sa a prehovoriť. Pán farár, vari si len naozaj nemyslíte, že by sme strieľali, keby ste neposlúchli naše rozkazy? Nestrieľali by ste teda? Samozrejme, že nie. Prosím vás, namáhajte trochu svoju fantáziu. Okolo 3. nad ránom uháňa šialenou rýchlosťou prázdnymi ulicami veľkomesta auto. Veď už ten samotný fakt môže zbudiť pozornosť. A čo keby k tomu pristúpila ešte aj streľba? Nie. Všetky požiadavky, ktorým ste sa museli prispôsobiť, sú iba prejavmi ostražitosti. A ani nie kvôli nám, ale kvôli vám, pán vikár. Veď my nič nechceme. Len aby ste nerobili hlúposti, nebránili sa, išli s nami a splnili kňazské povinnosti voči zomierajúcej. Ak všetko dobre dopadne, o 2 hodiny vás dopravíme naspäť. Chcem veriť, že neklamete. Volá ma teda umierajúca. No dobre, veď čo, že by vám aj mohlo záležať na nič neznamenajúcom kňazovi. Na čo je však v takom prípade ten revolver? Máte naozaj pravdu, pán farár. Skutočne nám nezáleží na vás a na vašej osobe, ale na funkcii, ktorú vykonávate. Potrebujeme kňaza. Súrne potrebujeme. A akým spôsobom ste vlastne na mňa natrafili? Veľmi jednoducho. Bola to otázka času, teda aj vzdialenosti. Bývate najbližšie. A predsa ideme tak dlho. To je iba manéver, aby sme zahladili stopy. Koniec koncov, aj kvôli vám. Čím menej sa dozviete, uvidíte, počujete, tým menej budete o nás vedieť. A keby sa naša výprava nepodarila a vás by začali vypočúvať, mali by ste tým menej čo tajiť. Chcel by som vás, pán farár, poprosiť, aby ste o našom stretnutí s nikým nerozprávali. Musíte mlčať až... No, o tom vám poviem, keď budeme na mieste. Nemyslíte si, že by bolo slušnejšie, keby ste mi všetko vysvetlili a nepoužívali nejasné narážky? Ak ma niekto niečo prosí, mám rád, tak dôkladne viem, o čo ide. Ako chcete. Hoci by bolo lepšie, keby ste vedeli čo najmenej. Nepotrebujem vám azda zdôrazniť, že vôbec nemáme v úmysle pozvať políciu na šálku kávy. A tiež by sme neboli radi, aby nás pozvala na šálku kávy polícia. Držíme sa v ústraní. A už by sme boli za 7 horami. Keby nie. O chvíľu azda budeme na mieste? Áno. A preto vlastne je ešte potrebná tá malá nepríjemnosť. Musím vám zaviazať oči. Znie to staromódne, možno dokonca aj smiešne. Neviem, či ste čítali veľa kriminálnych románov, ale prosím, verte mi, že je to najlepší a najprostejší spôsob, aby si dotyčný nezapamätal cestu. Bol by som vám povďačný, keby ste sa aj tejto ceremónii podrobili bez kriku či akéhokoľvek odporu. Pravil som vám už, že vás čaká smrteľne chorá žena. Som povinný vám veriť. Prosím, zohnite hlavu tak, aby nevyčnievala cez operadlo. Keby sme sa náhodou stretli s dajakým autom, mohol by sa v ňom niekto veľmi začudovať, keby vo svetle reflektorov zbadal, že máte na hlave natiahnutú čiernu dámsku pančuchu. No, pán farár, budem dávať pozor, ako držíte hlavu. Hotovo? Pohni. Nemôžem nájsť kalík s hostiami. Takisto ako olej. Ani štola tu nie je. Tak predsa odišiel poskytnúť posledné pomazanie? A nevrátil sa do 11. predpoludním? Mohol predsa zatelefonovať, mohol nechať nejakú správu, mohol... Nie, prosím, verte mi, v tom sa skrýva niečo iné. Nebolo by dobre upovedomiť o tom políciu? Pomaly, počkáme ešte.
S políciou sa netreba ponáhľať. Načo hneď robiť z niečoho úradnú záležitosť, čo je, alebo môže byť záležitosťou celkom súkromnou? O tom nie je najmenšej pochybnosti, že ho pozvali k umierajúcemu. Ale kde je? Zistil som, že z našej farnosti ho nepozval nikto. Áno, všetko súhlasí. Všetko je celkom logické. Voľa kto pozve kňaza k umierajúcemu, napadne ho, okradne a nenájde sa milosrdný Samaritán, ktorý by našiel obeť. A predsa vždy som náchylný hľadať dôvod takýchto náhod vo vnútornej sfére a nie vo vonkajšej. Samotnom vikárovi Brühlovi? Ale veď pán prelát ho pozná. Je to človek hoden dôvery, rozvážny a k tomu má otvorenú hlavu. Nezdá sa mi, že by príčinu tejto udalosti bolo treba hľadať v ňom. Som presvedčený, že mu hrozí nejaké nebezpečenstvo a že o tom musíme upovedomiť polícii. Poznal som jedného kňaza, ktorý bol hoden dôvery, rozvážny a k tomu mal otvorenú hlavu, ale pritom sa dal neočakávane nachytať na tie najlacnejšie kúsky. A dokonca na akúsi nie zvlášť pôvabnú ženskú. Keď mal 50 rokov, začal robiť hlúposti, za ktoré by sa hanbil aj 16-ročný. Zriekol sa 30 rokov svojho života. Preškrtol ich. Neodvolateľne vyškrtol. Aby ďalších 15 rokov mohlo byť iba hlúpým, obyčajným nemravodíkom. A práve to ma najviac prekvapilo. Alebo chcete počuť o iných prípadoch, pri ktorých príčinou boli peniaze, alebo márnivosť, alebo klamstvo? A polícia tu nemá čo robiť. A ďalej. Aký si pán chce hovoriť s pánom farárom? Hovorí, že je to súrne a že je od polície. Od polície? Čo? A prečo? Vidíte, pán prelát? Polícia nás nachádza sama, keď ju my nehľadáme. Povedzte, že prosím. To je čudné. Možno, že ide o niečo celkom iné. Prepáčte, volám sa Kleffer. Som farár Druven a to je pán prelát Pölczig. Veľmi ma teší. Nazdávam sa... Prosím, prepáčte, že hneď pristupujem k veci, ale nechcel by som strácať čas. Nazdávam sa, že aj vy ste si už všimli, povedzme, neprítomnosť vikára Brühla. Áno, všimli. Práve sme o tom rozprávali a snažili sme si to vysvetliť. Alebo vy nám môžete niečo vysvetliť? Bohužiaľ nie. Viem iba toľko, že dnes okolo 3. hodiny nad ránom prišli pre neho čiernym autom značky Bačári. To isté nám povedala aj kuchárka. Nevedeli sme iba to, že to bolo auto značky Bačári. Viete aj niečo viac? Bohužiaľ nič. A vy? Ani my. Nenašli sme však na mieste veci, ktoré kňaz potrebuje pri udeľovaní posledného pomazania. Ale tak či onak posledné pomazanie málo kedy trvá o 3. v noci do 11. predpoludním. A naozaj nie sú tu tie veci? Celkom iste. A pán vikár Brühl sa asi musel veľmi ponáhľať, keď si nevzal ani kabát, ani klobúk. A čo nám môžete povedať vy? To, že dnešnej noci okolo 2. hodiny sa niekto vlámal do centrálnej banky. A že páchateľov nie len, že nechytili, ale ani len pri práci nevyrušili. Bola to prvotriedná robota, ktorú bolo treba plánovať najmenej 4 mesiace. A pripraviť do toho najmenšieho detailu. Ukradli zlato v hodnote 180 000 mariek. Vo vedľajšej ulici blízko banky videli okolo 1:30 čierne auto značky Bačári. Parkovalo tam až do 2:45. Bačári? Také auto na seba sústreďuje pozornosť. Jednako však neviem, prečo by... Pochopíte, ak vám poviem, že to auto značky Bačári patrí majiteľovi továrne na cukríky pánu Hufkotovi. Pozná ho každé dieťa a každý policajt. A práve to auto parkuje skoro každú noc medzi 12. a 2. v
v blízkosti centrálnej banky. No, pán Hufko si rád zájde každý večer do baru Koliber na koktejl. A to, čo všeobecne budí pozornosť, často je najlepším maskovaním. A pán Hufkot? Včera večer pán Hufkot auto nepoužil, čo je u neho veľkou zriedkavosťou. Keď sa dnes ráno vrátil domov, auto už bolo v garáži. Lupiči pravdepodobne najskôr ukryli korist na bezpečnom mieste, potom sa vrátili a zobrali kňaza Brila ako spoločníka. Alebo... Prosím vás. Dúfam, že moje čisto teoretické úvahy nikoho neurazili. Musím rátať s možnosťou, že existujú kňazi, ktorí sa stávajú spoločníkmi bankových lupičov. S možnosťou, nie pravdepodobnosťou. Ešte povedzte, že práve táto banda zvykne pre seba verbovať kňazov ako spoločníkov. Máte pravdu. Táto banda má neobyčajné zvyky. Objavuje sa iba každé 3-4 roky na dobre pripravenú korisť. Bez stopy zmizne. A je vlastne nepolapiteľná. Nevieme dokonca ani to, ako vyzerajú jej členovia. Ešte ani jedného z nich sa nám nepodarilo chytiť. Prvú lúpež uskutočnili v roku 1947 v Štokholme, druhú v 51. v Berlíne, tretiu v 56. v Londýne. A vždy, po každej takejto lúpeži, zmizne dajaká osoba, o ktorej treba predpokladať, že počas tých niekoľkých rokov pripravovala terén na lúpež. Napríklad v Londýne to bol pokladník jednej cirkevnej obce. Pokladňa cirkevnej obce sa našla celkom v poriadku. Nechýbalo v nej ani peny. Ale tento človek mal konto v banke, v ktorej neskoršie uskutočnili lúpež. V Berlíne zasa... Dobre. To znamená, že v byte pána vikára Brühla musíte urobiť prehliadku. Áno. Samozrejme. Čo, tak prekážky robiť nebudeme. Alebo vám prekáža naša prítomnosť? Nie, práve naopak. Mám radšej svedkov. Pán Šickovský, môžete začať. Už len to by sme potrebovali, aby Brühl mal konto v centrálnej banke. Môžem vás upokojiť. Tu sú výpisy z konta. Všetky pochádzajú zo sporiteľne. Som presvedčený, že nič nenájdeme. Je to len formalita, ale bohužiaľ musím ju splniť. Dal by som ruku do ohňa, že Brühl nemá nič, absolútne nič spoločného s tou lúpežou. A vy, pán prelát? Nepoznám ho tak dobre a... Čo? Váhate? Áno, váham. Ale nie preto, že by som neveril Brühlovi. Váham zo zásadných dôvodov. Som presvedčený, že Brühl sa stal obeťou zločinu. Možno, že išlo iba o jeho oblek, ktorý ktosi potreboval, aby mohol utiecť. Ja sa prikláňam k tomuto názoru. Jednako to však nevylučuje nutnosť brať do úvahy aj jeho spoluvinu. Pán farár, zda mi rozumiete, že v tomto štádiu vyšetrovania vám nemôžem nič povedať. A viete vôbec, či žije? Tá banda ešte nikoho nezavraždila. Doteraz nikoho. Vikár Brühl žije. Istotne žije. Len by som chcel vedieť, kde je. Vy to neviete? Nie. Ale keby som aj vedel, nemohol by som vám o tom nič povedať. Povedzte mi však vy, pán farár, prečo ste sem prišli? Zmocnili sa vás do jakej pochybnosti? Nie, zmocnil sa ma strach. Nie o jeho život. Strach pred rozčarovaním. Nemohol by som sa s tým zmieriť, keby... pochybnosti? Možno. Tie dva dni ustavične o tom rozmýšľam a stále sa k tomu vraciam.
Pochopil som, ako som s ním veľmi zviazaný. Niekedy človek hľadá potechu v paradoxe a krčovite sa chytá tých najkrajnejších vecí. Ale on pre mňa bol niečím iným. Čerpal som útechu z jeho priamočiarosti. Nezniesol by som... Ak niečo viete, povedzte. Pán farár, mohol by som vám povedať, viem, že je nevinný. Mohol by som vám povedať, viem, že je vinný. Ale ja neviem ani to, ani ono. A neverím, že sa to aj niekedy dozviem. Máte radosť, ak niekto je vinný? Alebo aj vtedy, ak voľa, kto je nevinný? Ako to? Čo vo vás prevažuje? Snaha vysvetliť každú záležitosť, aby ste vyriešili prípadnú rovnicu? Alebo snaha dokázať niečiu nevinu, rovnako ako sa dokazuje niečia vina? Bohužiaľ, ani nevinu, ani vinu nikdy nemožno s istotou dokázať. Počúvajte ma. Hneď na druhý deň po krádeži sa istý cudzinec, ktorý tu mal 2 roky v prenajme malý domček, odsťahoval do Frankfurtu. Svoje vysťahovanie nedokázal dostatočne zdôvodniť, ani vysvetliť, odkiaľ má peniaze. Účasť na lúpeži sme mu nemohli dokázať, no jednako ho budem považovať za podozrivého, kým páchateľ alebo páchatelia nebudú odhalení. Čítal som o tom. Talian, pravda? Crometti. Áno. Odkiaľ poznáte jeho meno? Čítal som všetko, čo sa o tejto veci písalo v novinách. Crometti Talian s manželkou, 2 deťmi a množstvom peňazí. To znie tak veľmi podozrievavo. Človek sa náhle rozhodne zmeniť miesto svojho pobytu a už sa stáva korisťou titulných strán všetkých denníkov. Prosím vás, nepoddávajte sa rozhorčeniu. Čo máme robiť? Čo máte robiť? Ja viem, čo by som urobil. Držal by som sa zásady, že ho pozvali k zomierajúcemu. Prečo by nemohol aj niekto zo zločincov ochorieť a požiadať o kňaza? No prečo? Dobre, povedzme, že sa to stáva, že niekto si zažiada kňaza. Lenže nepozvali by ho. Nepozvali by ho v situácii, keď je každá minúta drahá. A možno, že minúty vôbec neboli také drahé. Chorého nemohli ani zobrať, ani nechať samého na seba. Nebol to akt milosrdenstva, ale nutnosť. Gratulujem. Gratulujem k vašej dôvtipnosti. A ja som to bral do úvahy, pretože len v takomto prípade môžu byť ešte v meste. A sú tu ešte? Neviem. Nenarazili sme na nejakú stopu. Ak hypotéza, že daktorý z nich ťažko ochorel, je správna, tak je pravdepodobné, že časť bandy zmizla s korisťou a časť ostala tu pri chorom či ranenom. V takomto prípade by museli medzi sebou udržiavať spojenie rádiové, poštové, telefonické. Pán farár, viete, čo to znamená? Musíme kontrolovať všetky zahraničné rozhovory, všetky listy, všetky korešpondenčné lístky. Akýsi mladý človek z Glasgowa poslal sem pohľadnicu a už aj na neho padá podozrenie. Nevinné slová sa stávajú príliš podozrivými. Cesta veľmi príjemná, všetko v poriadku. Dúfam, že sa čoskoro uvidíme. Pár slov a môžu znamenať všetko. Telefonický rozhovor s New Yorkom ohľadom 7 vriec sódy. Podozrivé. Niekomu príde na poste restante pohľadnica zo známeho pútnického miesta v Írsku. Úprimne vás zverujeme Matke Božej a túžobne očakávame. Podozrivé. Z pútnického miesta v Írsku? Áno. Knak. Poznáte tam niekoho? Alebo viete o niekom, kto tam cestoval? Nie, ale je to také čudné. Tu je fotokópia pohľadnice. Bielé nebo, biele oblaky, sklenená kaplnka a v pozadí jedle. A tu je text. Nie, nie, Brillov rukopis to nie je. Prečo sa smejete, keď hľadám jeho stopy? Prečo sa smejete? No, viete, spočiatku som si aj ja myslel, že im azda išlo iba o jeho oblek. Ale oblek kňaza 6 hodín po zmiznutí Brilla stratil už akúkoľvek cenu. Povedali ste, že banda, ktorú prenasledujete,
ešte nikdy nepreliala krv? Nikdy. Začínam mať tých ľudí rád. Alebo si to možno chcete iba vsugerovať, aby vás to tak nerozčarovalo, keby Brill k ním naozaj patril. Čo? No. Možno sa nechcete vzdať nádeje a hľadáte pre tú maličkú, delikátnu rastlinku miesto, hoci aj na špici paradoxu. Ale na špici nože sa neudrží ani odrobinka zeme, ktorú potrebuje malá, tvrdohlavá rastlinka. Tak je to, pán farár. A preto ste vlastne začali mať tých ľudí rád. Lebo nádej je tvrdohlavá. Áno, nádej je tvrdohlavá. Sľúbte mi však, že ma upovedomíte, ak sa niečo dozviete. Dokonca aj vtedy, keby to zväčšilo vaše zúfalstvo? Áno, aj vtedy. Počúvaj, keby iný lekár mohol urobiť niečo viacej ako ja, povedal by som ti to. Lepších injekcií niet, aké jej už 2 dni dávam. Čo skoro sa rozhodne, či už budeme môcť ocestovať. A povedal by si mi to aj vtedy, keby bolo pre ňu lepšie odísť do nemocnice. Povedal by som ti to. Ver mi však, nikde by jej nebolo lepšie ako tu. Objektívne je už schopná vydať sa na tú cestu. Ide len o to, ako sa cíti subjektívne. Musíme odcestovať. Musíme sa odtiaľto dostať preč. Kam sa pohneš, všade hovoria o zmiznutí a únose vikára. Vo všetkých novinách sú jeho fotografie. Každý ho pozná na prvý pohľad. Mal si priviesť tunajšieho farára. Veď ste tu bývali 2 mesiace. Ľudia vás poznajú a na mňa si už roky zvykli. Nikto by si nebol toho všimol. Áno. Ale bál som sa, že Mariana niečo povie. A tu najšieho farára by sme v obvode jeho vlastnej farnosti nemohli v nejakom prípade 2 dni väzniť. A okrem toho je tento mierny ako baránok. Akokoľvek by som sa ho však už rád zbavil, nemôžem. Bojím sa, že bude rozprávať, lebo nie je z tých, ktorí dokážu mlčať. Ak na neho pritlačia, všetko vyspieva. Dobre, že aspoň im sa to podarilo. Áno. Pohľadnica z Glasgowa. Cesta veľmi príjemná. Všetko v poriadku. Dúfame, že sa čoskoro uvidíme. Si lekár. A musíš rozhodnúť. Môže Mariana cestovať, alebo nie? Povedal som ti preca. Objektívne je schopná cestovať. V takomto prípade cestujeme. Povedz mi, naozaj bola tak ťažko chorá? A ty si myslíš, že... Niekedy mám podozrenie, že s nami pricestovala iba preto, aby tu ochorela a mohla sa porozprávať s kňazom. Bola teda naozaj objektívne chorá? Bez pochyby bola objektívne ťažko chorá. O tom nemusíš mať pochybnosti. No dobre. A teraz už môžeme odcestovať. Áno alebo nie? Áno. Dobre. A ako vždy nesmieme za sebou nechať ani jednu stopu. Čo si želáte, pán farár? Chcem odtiaľto odísť. Prosím, pusťte ma. Vaša manželka je už zdravá. Pán farár, obetujte nám ešte hodinu. 1 hodinu. Neviem, či to dokážem. V nejakom prípade už dlhšie neznesiem vašu srdečnosť. Vyvádza vás z rovnováhy, že nezodpovedáme vašim predstavám o lúpičoch však. Neviem, či to. Chcem odtiaľto odísť. Čakajú na mňa ľudia, ktorým som potrebný. Ja tu sedím a rozprávam sa s vašou chorou manželkou o veciach, o ktorých takisto rozprávam so ženou bankára jedného z mojich farníkov. Iba v tom je rozdiel, že tam moja zdvorilostná návšteva trvá iba 25 minút a tu už 2 dni. Rozdiel je aj v tom, že u nás nejde o zdvorilostnú návštevu, ale o nutnosť. Pre vás, aby ste mohli zachrániť peniaze. Niečo viacej ako peniaze. Vašu slobodu, ktorú vykupujete cudzou slobodou.
tomto prípade mojou. Ide vám o život v pokoji, zámožnosti, o pokoj, výchovu detí, život pri mori na ostrove. Iste tam čítať aj Platóna. Začínam vás mať rád, kňaz, ktorý rozmýšľa. Nebuďte domýšľaví. Ja som rozmýšľal aj predtým. Nad hriechami farníkov? Toho riaditeľa banky? Pán farár, počúvajte, niečo vám porozprávam. Raz som potopil loď, na ktorej bolo 20 000 tón potravín. Hovädzie meso, paradajky, jablka, šunka, vajcia, múka, káva. Viete, koľko raňajok bolo na tej lodi? 40 miliónov. Raňajky pre celý národ a veľký národ. Jedna loď a dve torpéda. Potopili sme celkom 120 tón potravín. 6 pokrmov pre celý národ. Inokedy zase... Nežiadam od vás, aby ste sa mi ospravedlňovali, pravda? Neospravedlňujem sa. Len sa snažím vás trochu priviesť na iné myšlienky. Vždy som si myslel, že chápem ľudí páchajúcich zločin. Prestávam im však rozumieť, keď tieto zločiny začínajú zdôvodňovať. Keď už hovorím o návštevách toho bankára mojej farnosti, vždy sa mi snaží dokázať, aké blahodárne výsledky prináša jeho činnosť. Keď sa chcete vyspovedať, počúvam. Ale môj čas určený na počúvanie neobmedzený. Prosím, pustite ma už. Stratil som tu už priveľa času. Myslel som si, že si s mojou ženou dokonale rozumiete. Áno, s vašou manželkou si výborne rozumiem, ale čas, ktorý môžem obetovať na dokonalé porozumenie s ľuďmi, dokonca aj chorými, je veľmi obmedzený. Na moje uši, ústa, ruky čakajú aj iní. Vašej manželke som udelil sviatosti. A teraz prosím, pustite ma. Prezradíte niečo? Myslím, že nie. Vy myslíte, že nie? Pokúsim sa zachovať tak, ako by som nič nepočul a nič nevidel. Ale puste ma. Je už isté, že o pol hodiny budeme môcť zmiznúť. Pán farár, obetujete nám ešte 6 hodín. 6 hodín nesmiem prehovoriť? A o čo? Ako vyzeráme, ako hovoríme, ako sme oblečení. Doteraz sme boli nepolapiteľní. Prečo tak úprimne so mnou hovoríte? Pretože vôbec nie som si tak istý sám sebou, ako sa vám to zdá. Ničiť. Ničiť. Viete, pán farár, čo to znamená celé roky ničiť? V jednej továrni v strednom Nemecku 30 robotníkov vyrába bombu. V inej zasa 100 robotníkov stavia lietadlo. A niekde zase 400 či 500 robotníkov stavia most. Stavia ho niekoľko rokov. A v priebehu jednej minúty lietadlo a bomba zničia most. Hľadám nejaký vzťah medzi ničením a prácou. Nenávidel som ľudí, ktorí mi rozkazovali ničiť. Ale ešte viac ich nenávidím, odkedy viem, že teraz učia zasa latinčinu. Predávajú slede. Rozčuľujú sa, keď ich dieťa pokazí hračku alebo roztlčie tanier. Obdivujem vašu lúpež, ale vašu filozofiu neobdivujem. A máte vy lepšiu? Nemám nejakú. Mám uši, ústa, ruky. Počujem, hovorím. Vykonávam náboženské obrady pre riaditeľa banky, lupiča a dieťa. Dovoľte mi, aby som odišiel. Nikdy som voči ľuďom nemal predsudky. Nechajte ma však vo viere, že ste tu lúpež uskutočnili iba pre peniaze. Vašej filozofii nerozumiem. Bohužiaľ, nemôžem vás nechať v tejto viere. Škoda. O jedno sklamanie viacej. Pán farár, odstúpte od obloka. Človeče, nekazte nám všetko v poslednej chvíli. O Bože, zošaleli ste. 2 dni ste boli takí poslušní a teraz? Pán farár, nerobte hlúposti. Prosím, puste ma. Mariana, povedzte mu, aby ma neväznil.
Prečo ho nepustíš? Z toho domu môže odísť len 6 hodín po našom odchode. My už ale môžeme ísť. Tak vidíš, že s tými injekciami som mal pravdu. Dobre, zbaľme si veci. Mariana, ty si zatiaľ sadni. Odpočín si trochu. O 4 hodiny odídeme. A pánu farárovi sa pokus vysvetliť, prečo tento dom môže opustiť až o 6 hodín po našom odchode. A prosím, odstúpte od obloka, nepridlžujte sa k nemu. Mariana, dávaj na ňo pozor. Kde bývate? Už mnohokrát ste sa ma na to pýtali. Bolia kde na západe. Na západ od čoho? Na západ od tohoto mesta. A západ sa končí tam, kde sa začína východ. Pán farár, môžete nás hľadať na priestore 180 stupňov zemepisnej dĺžky. Iba ak pôjdete s nami. Naozaj ste o tom vážne premýšľali? Že ma tam zoberiete? Áno. Potrebovali by sme tam kňaza. 10 rodín, 25 detí. Kňaz je vždy potrebný. Tam, kde bývame, je na spadnutie opustený kostol. Niekedy doň zavidiem ženy a deti. Spievame a modlíme sa. V kostole sa zachovala čas sochy, iba chodidla v sandáloch. Isté to bola socha svätého Františka a možno, že bola jaký iný mních. Tam, kde bývame, je krásne. More a piesok. A široký pás pobrežia. Deti píšu do piesku svoje úlohy. 3 a 3 a 7 je 13. A počas prílivu voda všetko zmije. Alebo píšu úlohu, kým slnko zapadne, ešte poslednými lúčami kreslí. Prečo mi to všetko rozprávate? Preto, lebo potrebujeme kňaza. Tomáš by proti tomu nebol. Ale vám by možno nebolo príjemné žiť z peňazí, ktoré... Nie, ale prečo ma tam chcete zvábiť? Pretože potrebujeme kňaza. A tu je vás dosť. Nemôžem s vami odísť. Škoda. Pán farár, ale tých 6 hodín budete mlčať. Dáte nám tú šancu. Prosím, povedzte, budete mlčať. Neviem, či budem mať dostatok síl, aby som mlčal, keď ma budú vypočúvať. Nemôžete nás zradiť. 10 rodín, 25 detí. Koľko rokov majú vaše? 12, 14 a 16 rokov. Aj o tom som vám už rozprávala. 16. Teda najstaršie prišlo na svet ešte za vojny. Áno, chlapec mal 4 roky, keď sme odplávali na ponorke. Všetci sme sa stretli v malom dánskom prístave. 10 žien a iba 3 detí. Vtedy. Dnes ich je už 25. A o 6 hodín budete na mieste? Nie. Prečo sa na to pýtate? Bolo by lepšie, keby ste to nevedeli. Za 6 hodín budeme tak ďaleko, že už môžete rozprávať bez obáv, že by ste nás zradili. Ale prosím vás, pán farár, mlčte aj po uplynutí tých 6 hodín. Môžete mi to sľúbiť. Budem mlčať. Ako by nám bolo dobre, keby ste odcestovali s nami. Na pobreží by ste dávali hodiny náboženstva a písali do piesku: Verím v Boha všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. Písali by ste do piesku prvé, druhé, tretie Božie prikázanie. Spoločne by sme domodelovali sochu, z ktorej ostali len chodidlá. Čo mu máme dať na ramená? Kríž? Dieťatko? Lebku? Alebo jablko? Jemu? Ste si istá, že to nebola svätá? Nie, chodidlá má mužské. Možno mu do ruky dať vetvičku. Alebo holubicu. Mariana, nemôžem s vami odcestovať. Čaká tu na mňa veľa ľudí. Okrem toho,
Nechcem. A po skončení práce by ste mohli loviť ryby, sedieť s udicou na pobrežnej skale a veriť, že ani jedna ryba nesadne v nadidlo. Alebo s deťmi mušle zbierať, učiť ich nemčinu. Ja som preskočil cez potôčik, ty si preskočil cez potôčik, on preskočil cez potôčik. Ach, prosím vás, prestaňte. Varíce ste dva dni si ma nemohli dostatočne poznať? A prečo sa sem nevrátite s deťmi? Mohli by ste si zmeniť meno, zahľadiť stopy, všetci. Nechcem sa sem vrátiť. Nechcem. Všetci, ktorých som mala rada, už nežijú. A všetci, ktorých som nemala rada, žijú. A boli ste aj tam, kde ste voľakedy bývali? V meste som nebola. Len na cintoríne. Poprosila som Tomáša, aby mi aspoň cintorín dovolil pozrieť. Iba cintorín? Nikde sa nemožno tak rýchle a s istotou dozvedieť, kto ešte žije. Na náhrobných pomníkoch je pravda napísaná niekoľkými slovami. Môj brat sa volal Ulrich. Narodený v roku 1926, padol v roku 1945. Ako 19-ročný. A na čo by som sa mala viacej pýtať? Aj matka, aj Hana, moja priateľka, aj sestra, 35 rokov. Mená všetkých tých, ktorých som chcela uvidieť, boli vyrité do kameňa alebo namaľované čiernou farbou na bielých krížoch. A na hroboch. Všetko je už pripravené. Môžeme ísť bez otáľania. Pán farár, chcete peniaze? Možno by ste s nimi chceli niekomu urobiť radosť. Nie, nie. Choďte už. Nechápete azda, že peniaze by na mňa vrhali podozrenie? Tým skôr by mi neverili, že nič neviem. Pán farár, lúčim sa s vami. S Bohom. Mrzí ma, že sme vás tu museli držať dlhšie, než sme mienili. A aby ste pochopili stupne nebezpečenstva, počas 3 hodín nás možno chytiť každú chvíľu. Počas ďalšej hodiny už ťažšie. A po 6 hodinách to bude už skoro nemožné. Ale... Choďte už! Choďte už konečne. Dovidenia. A ešte nie je neskoro. Nie. Dovidenia. Z vašej strany, že ste mi zatelefonovali a dovolili, aby som vás prevádzal. Veríte, že ho nájdeme? Nie len jeho. Chcem nájsť všetkých. Stávajú sa čudné zhody okolností. Pán farár, spomínate si na tú pohľadnicu z Glasgowa? Áno. A je to nejaká stopa? Stopa, ktorú som skoro prehliadol. Glasgow. Pohľadnicu som odložil k ostatným spisom, odišiel domov, ale stále som myslel Glasgow, Glasgow. Pri jedení, aj potom, keď som šiel spať, stále Glasgow. Ráno som vstal, odišiel do úradu a vyhľadal som spisy človeka, ktorému bol lístok z Glasgowa adresovaný. Prišiel pred 2 rokmi. Prej sa vrátil z Anglicka. Vyhlásil, že bol vojnovým zajedcom v Anglicku, že je lekár, vraj ďalej nemieni vykonávať svoje povolanie. Už vtedy sa mi na tom chlapíkovi voľačo nepáčilo. Nie jeho výzor, zdal sa mi dokonca celkom sympatický. Ale tak, ako by som vetril niečo podobné na bigamiu.
Nariadil som, aby o ňom zohnali informácie. Zistilo sa, že jeho meno nefiguruje ani na jednom zozname anglického zajateckého tábora. Keď som od neho žiadal vysvetlenie, priznal sa, že dezertoval z ponorky a v Anglicku býval pod cudzím menom. Ale jeho terajšie meno znelo celkom inakšie. A okrem toho sme ho nenašli ani v jednom zozname posádok ponoriek. Vzal som ho do krížového výsluchu, aby som zistil, či náhodou nepatril k tej posádke ponorky, ktorá v roku 1944 celá dezertovala, o ktorej nebolo počuť ani slovka. Počuli ste, pán farár, o tej histórii? Budeme už čoskoro na mieste. Simroková ulica, je tam bágrovisko. A hneď za ňou je Kanálová. A myslíte si, že ho tam nájdete? 2 roky tam býval. A za tie 2 roky stále dostával pohľadnice z Glasgowa, New Yorku, Buenos Aires. U mňa je všetko v poriadku. Verím, že aj u teba. Často po tebe túžim, Marian. Pochopte, že príbeh tohto človeka ma natoľko nezaujíma, ako ma zaujíma Brühl. Vy si teda myslíte, že... Teraz som už presvedčený, že posádka tamtej ponorky, to sú tí nepolapiteľní. Snažil som sa získať fotografie členov posádky, aby som mohol zistiť totožnosť toho človeka. Možno bol lekárom na ponorke. Bohužiaľ, naše pátranie sa skončilo s nezdarom. Teraz som rozkázal odfotografovať toho človeka, tak nepolapiteľný už nebudú tak celkom nepolapiteľní. A čo, ak vaša teória je založená na mylnom podklade a my toho pána zastihneme pokojne sedieť vo svojej záhrade? Najzvláštnejšie na celej veci je to, že sa svojho času snažil dostať zamestnanie v centrálnej banke. Ako lekár? Nie. Ako korešpondent v angličtine. A dostal to miesto? Áno, ale po roku ho zanechal, pretože si našiel lepšie. Sme teda na Kanálovej. Nemôžem ani veriť, že tá tichá predmestská ulička, vlastne slepá ulička ústiaca do predpolia starých hradieb, že by tu mal byť Brühl. Aké číslo domu ste vraveli? 19. Pán farár, dodajte impuls svojej nádeji. Ale pomaličky, inakšie veľmi rýchle vybuchne. 9, 11, 13. Ach, prekvapuje ma vaša istota. 17. Zazvoniť. Prosím. Krum? Tak sa volá ten človek, o ktorom ste mi rozprávali? Naozaj, kto si prichádza? Brühl, Brühl, vy žijete, pán vikár. Vy žijete, ale... Čo je to? Zdá sa, že dom je prázdny. Vás neväznili? Vy sa môžete voľne pohybovať? Prosím, vojdite. Samozrejme, samozrejme. Okrem toho by tu už mali byť aj moji ľudia. Švicnovský, poďte sem hore. Momentík, už idem. Odkedy sedíme tu v ukryte? Je to skoro 1:30, neodišiel odtiaľto nikto. Kedy opustili zločinci tento dom? Neviem. Boli ste zviazaní? Nie. Omámení? Nie. Boli ste teda slobodní a sám v celom dome? Vyhrážali sa vám? Celý čas som nebol slobodný. Iba odkedy odišli. A ako dávno odišli? Neviem, nemal som hodinky. Pán farár, prečo ste hneď, keď odišli, nevybehli a neurobili poplach? Nemohol som. Pán Brühl, prosím, povedzte, mali ste niečo dočinenia s tou lúpežou? Nič. Nič spoločné som s ňou nemal. Ale už s ňou niečo spoločné máte. Možno niekoľko hodín, alebo iba pár minút. Každý, kto niečo zamlčí, čo by mohlo prispieť k vysvetleniu zločinu a chyteniu páchateľov,
má čosi spoločné so zločinom. A vy ste niečo zamlčali. Nie som zamestnancom polície. Nie. Vyhrážali sa vám? Omámili vás? Alebo nejakým spôsobom vás prinútili, aby ste sa tu zdržali 2 dni? Pozvali ma k zomierajúcej, k jednej žene. A keď sa začala uzdravovať, potrebovala moju útechu a preto som ostal. Až do chvíle, keď mohla vstať z postele a odcestovať. A tejto žene som dal sľub. Aký? Že budem mlčať. Viete teda, kedy zločinci zmizli? Viete, ako vyzerajú, kam odcestovali a kde bývajú? Viem, kedy odcestovali, ale neviem, kde bývajú. Ale ako vyzerajú? To viem. Prosím, popíšte nám ich. Nie, nechajte ma na pokoji. Pán farár, vy nám nechcete nič povedať? Nechcem. Poznáte človeka na tejto fotografii? Nie. Z vašej strany je to veľmi nerozumné. Ten človek tu býval a viem, že sa volá Krum. Švickovský, vezmite túto fotografiu a postarajte sa, aby ju ihneď rozposlali na všetky zahraničné prechody a na všetky letiská. Vy by ste teda boli stále sedeli v tomto dome a čakali na nás? Nie. O hodinu by som bol odišiel domov. O hodinu? Prečo o hodinu? O hodinu uplynie istý termín. Aký termín? Istý termín. Pán farár, robíte si žarty a ste tvrdohlaví. Ľutujem, ale za takých podmienok vás nemôžem pustiť domov. Budem vás musieť zatknúť. Prosím, zatknite ma. Môj drahý, sľub vynútený nátlakom neplatí. Nedal som sľub pod nátlakom. Ale vo veľmi nebezpečnej situácii. Sľúbil som osobe, ktorá mi nemohla vôbec ničím hroziť. Takže sľub nebol vynútený hrozbou. Dokonca nikoho nenapadlo, aby ma zviazali alebo zapchali ústa. Len aby som dodržal termín. O krátku chvíľu tento termín pominie. A vtedy začnete hovoriť? Nie. Pán farár, v takomto prípade držíte s ľuďmi, ktorí ukradli 180 tisíc mariek. Snažil som sa im to dokázať, že ich konanie je hriešne. Hriešne konanie? A viete vôbec, že títo ľudia už spáchali 4 lúpeže? Nie. To som nevedel. Ani táto skutočnosť nemení vaše vzťahy k bande? Nie. Sľub som dal osobe, ktorá nemala s lúpežou bezprostredne nič spoločného. Tej žene? Áno. A možno v tom je skryté celé tajomstvo. Možno. A bola vôbec pekná tá žena? Áno. A vedela pekne hovoriť? Áno. Isté je to dostatočný dôvod, aby človek mlčal. Pán farár, azda nevidíte, že sa vám snažím pomôcť? Chcem vedieť, prečo mlčíte. Či preto, že ospravedlňujete toto vlúpanie, a či aj preto, že... Pretože ste sa zalúbili. Nezalúbil som sa. Preto bohužiaľ nemôžem vám poslúžiť týmto dôvodom. A dovolíte mi odísť domov? Nie. Prečo s tým nesúhlasíte? Pán vikár Brühl vám neutečie, nie je zločinec. Odkiaľ môžem mať tú istotu? A čo ak ho tu nechali len preto, aby nás zdržal a oni získali čas? Podobne ako keď sa prenasledujúcemu vlkovi hodí dajaký predmet. Topánka, kabát. Aby prenasledovaný získal čas. Majú ich. To je vaša prvá otázka. Nechcete sa opýtať na niečo iné? Nič iné mi nemáte čo povedať? Sedím tu preto, aby ich nechytili. Alebo ak dovolíte, aby sa sem nedostali. Nie je teda na tom nič čudného, že sa na to pýtam. No predsa ma tá otázka udivuje. Ako to, že kňaz, ktorý už 3 týždne sedí vo vyšetrovacej väzbe a ktorého sa nepodarilo oslobodiť ani cez protekciu priateľov, ani na zodpovednosť jeho nadriadených,
Kňaz, ktorý vzbudzuje nielen záujem, ale aj nevôľu verejnej mienky. Jeho prvá otázka znie, chytili ich? Už ten samotný zaangažovaný výraz sa mi nepáči v ústach kňaza. Pravdepodobne ste ma zle rozumeli. Moja otázka znamenala jedine to, že by som chcel vedieť, či môj pobyt vo väzení nie je zbytočný. Tým chcete povedať, že keby ich chytili, vtedy by ste začali hovoriť? Samozrejme. Vtedy by už moje mlčanie nemalo význam. A mohol by som opustiť väzenie. Vôbec sa mi to nepáči. Pán farár, sklamali ste ma. Myslel som, že za tým mlčaním sa skrývajú skôr zásadné ako faktické motívy. Okrem toho, keby ich chytili, nik by sa už od vás nepokúšal dozvedieť to, čo je už všeobecne známe. Zdá sa mi, že veľmi dobre chápete celú tú záležitosť. Ide o vás, pán farár. V tej chvíli ide nielen o to, čo sa chceme od vás dozvedieť, ale aj o vaše priznanie. Rozumiete ma, pán farár? Áno, teraz rozumiem. Doteraz som to nechápal. Vy si myslíte, že som nielen dôležitým svedkom, ale aj páchateľom? Nemyslím, ale viem, že je to tak. Stále však ešte ide o motív. Motív vášho mlčania. A zda to nie je jasné? A vám azda nie je jasné, že povinnosťou každého občana je pomáhať pri objasňovaní okolností zločinu? Aj Kristus bol zločinec. Prosím, pán farár, nespôsobujte mi ďalšie sklamanie. Doteraz som považoval motívy, ktorými sa riadite, za vašu osobnú vec. Ale nerobte z nich filozofiu. Nepokúšajte sa ospravedlniť teóriou to, čo sa dá ospravedlniť výlučne osobnými hľadiskami. Povedzte mi, prečo mlčíte? Keby som nemlčal, sám pred sebou by som sa považoval za zradcu. Zradcu? Koho? Banditov? Zradcu možno byť, aj keď ide o banditov. Chováte sa ako dieťa, ktoré chce zachrániť svojich kamarátov od trestu. Glasgow, Buenos Aires, New York. No, máme aspoň trojuholník, v ktorom budeme hľadať jednu tvár. Je to veľký trojuholník s veľkou základňou a s dlhými odvesnami. Trojuholník vyplnený vodou. A tichý, tvrdohlavý vikár, ktorý by mohol stovkám statočných policajtov ušetriť obrovskú prácu a sebe rok či 3 roky väzenia. My ich aj tak nájdeme, pán vikár Brill. Nájdeme ich. Mlčanie, hrdosť, bratské pocity budú zbytočné, pán vikár. Premárnený čas, strata dôvery, ktorú ste si mohli ušetriť, pohoršenie a neľúbosť predstavených. Na čo? Na čo je to všetko? Možno som, ako ste to povedali, topánkou, kabátom, kúskom odevu hodeným vlkovi, ktorý prenasleduje sane. Prostriedok, ako získať čas. Tí, pre ktorých sám seba zatracujete, chodia s udicami na ryby. A píšu školské úlohy do piesku na nábreží. Žena, ktorá ich učí náboženstvo, píše: Siedme Božie prikázanie, nepokradneš. A spoločne sa rozhodujú, čo vložiť na ramená sochy svätého. Dieťa, jablko, vetvičku a či kríž. Akej soche? Nepýtajte sa. Máte svoj trojuholník a fotografiu. Teda
Aj naďalej budete mlčať? Budem mlčať. Počúvali ste rozhlasovú hru Heinricha Bühla Nepolapiteľný. Preklad a dramaturgia Ján Vdoviak. Hudbu skomponoval William Šechný. Zvuková spolupráca Juraj Kručaj. V réžii Milana Bobulu účinkovali František Pap, Jozef Stražan, Anton Trón, Brigita Bobulová, Cyril Ducko, Anton Baláš, Eugen Balok, Gabriela Rumanová, Ján Mišura a František Jánoš. Hra vznikla v Košickom rozhlasovom štúdiu v roku 1969.